Branin, vítaj. Branin, máš záujem o CD-čko 16 konských síl? No samo my sa tu perfektne bavíme, tak nech je sranda. Čo sa deje? Čo dávajú v telke dobre? Na čom sa bavíte? Nejaký debilný fotbal tu Andrej Kuka, akože nejaké, neviem. A na tom sa bavíte? Nie, my sa bavíme. Era sa baví na Flinovi. My Kto? Sa bavíme, Erika sa baví na Flinovi. A na mne? Na tebe sa bavíme všetci teda dokon. Aha. Na tebe už sme sa pobavili. Ja už som tu dosť dlho, že? No tak nejako. A Flin je tu iba od... Počkaj teraz. Čo je? Ale každý. Už môžeš, ne? Flin je tu... Hlavne Manžare do Míre. A to som mu ja povedal. Podľa mňa, akože Manžare do Míre nemáme, ale to sa mi ani moc nepáči, kdežto... Nie profesor do Míre, ale do Míre. Do Míre, do Míre. Ale Profesor Indigo sa mi páčil. Ale vieš, čo je môj najobľúbenejší hit teraz? Úplne čerstvý. Nie. Branin je tam? No samo. Môj najobľúbenejší hit je Watch This. Á, vlastne áno. Watch This. Takže... Môj najväčší hit je Peter Madej. Martin Madej, nie? Či Martin Madej. No, je rád tiež, že Erika vám zloženie kartičky s podpisom Martina Madeja. Zložen? To ja by som bol veľmi rád. Dobre. Poďme súťažiť. Že potom, že sa dohodnete. Okay. Môžeme súťažiť? No samozrejme. A chceš 16 konských síl, alebo chceš tú výberovku s takým nevysloviteľným, škaredým názvom? No všetko chceme. No ale iba jedno si môžeš vybrať. No čo je lepšie? A čo ja viem, tak ja neviem, máš rád takú tvrdú hudbu? Ak... No, počúvaj, máš rád inteligentnú hudbu alebo máš rád tvrdú hudbu? Teraz budeš práve. To country. Takže radšej country, hej? No dobre. A to je tá inteligentná. Tu nemčinu nechcem. To znie to tak akože pre ortodoxných, ako hardcore, ako je aj inteligentný hardcore, určite Lard napríklad, alebo Ministry. Ale toto sa tvári skôr tak akože echt. No že... akože ak je niečo krank, tak... Presne. Takže radšej tých 16 konských síl. No tak či tak neuhádneme, tak ideme. Aha, vidíš, dobrý názor. Takže poďme, opäť sme dnes veľmi slovenskí, lebo, vieš, my sme radi slovenskí. Pobrľať, prosím pekne. Prvé slovo, pobrľať. A ešte sme nepovedali, že čo sa stane, keď vyhrá poslucháč. Tak dám avantgardu. Áno, keď vyhráš, tak ti Flin dá toto. Tak nejakú normálnu melódiu, nie? Hej. Počkaj, lektoru. Flin, však vieš iba tri. No aj dobre. Tak. Takže... Dostaneš alebo také... Alebo niečo také? Hej, a nie radšej, keď prehrá? To je také smutné, čo hráš. Nie, tak to... Dobre. Keď prehrá, tak uvidíš. Keď prehrá, tak dostane odo mňa poslucháč toto. Hej. To je ako keď ocekneš strom. To je také sadomaso. Je. Takže ešte raz, pobrľať, milý Branin, môže byť poprevaľovať, pošibávať parípy zapriahnuté v kolimahe. Povoľkovať si, dopaľovať niekoho alebo príjemne stráviť svadobnú noc. To všetko môže byť pobrľať. Čo bolo to prvé? Poprevaľovať. Poprevaľovať? Mhm. Čo ja viem, no tak C, dajme. C je povoľkovať si. No tak dajme si povoľkovať si. No dobre. A druhé slovo je sihoď. Ozo, sihoď. Môže byť... môže byť... Môže byť pasienok alebo paša. Po B, ľudový výraz pre smrť obesením, niečo ako hoď si. Po C, piesčitý pustý ostrov uprostred rieky. Alebo po D, povrazový most. Si hoď. Prečo mi si hoď znie tak maďarsky? Akože, ja si myslím, no dobre, tak A. A je ako pasien, okej? Okay? Dobre. Toto je krásne slovo teraz, počúvaj. Slovo číslo 3 je skývražiť. A s tvrdým I, skývražiť. Skývražiť. Skývražiť môže byť po A, hotoviť svadbu, alebo po B, nenávidieť, prípadne po C, skántriť, po D, žgrlošiť, alebo po E, sfakliť. A sfakliť sa nepíše sfuckliť, ale sfakliť. Je to slovenské slovo. Takže je to Dčko, to bolo čo? Bčko bolo nenávidieť. A nie, D. Dčko ako deata, hej? To bolo žgrlošiť. Áno, tak my žgrlošíme za D. Tak žgrlošíte za D a posledné slovo je trlica. Trlica, hej? Počkaj. Erika, no, dobre, už vieme, moc no. Trlica je trňový budzogáň. Trňový budzogáň. Alebo domácky nástroj z dreva na trepanie konopy a ľanu. Áno, to je ono. To je ono? Áno. Takže nepotrebuješ ďalšie? No a pošli ďalšie teda ešte. Metla na vymetanie pece, alebo, a toto je krásne, cezmínová ratolesť, ktorá sa dáva do vianočných vencov, aby odháňala satanáša. To je krutý zvyk, nie? Dávať nejaké dieťa do vianočného venca. A nie, ratolesti sa hovorí aj halúzka. Máš halúze? Haló? No, sme tu. Dobre, nič.
Branin. No, tak... Mal si dve správne, ale dostaneš toto. Dobre. Maj sa, ahoj. Aj pre spoluzabavajúcich sa. Sado Maso Party. Keby teraz súťažil Mark Almond, tak sa ešte teší. Toto by bola pre nový hra. Ešte, ešte. To je jak 120 dní Sodom. Mark Almond by kričal, ešte. Tu by pre neho nebola žiadna prehra, ale naopak. Vidíš, nemyslel som na takto orientovaných poslucháčov, spoluobčanov. No. Čo spravíme? Vieš, že... Vieš, on vyhrá a nebude chcieť nejaké tvoje tam tri falošné tóny, ale on povie, že bez falošných tónov, ale s bičíkom. Možno aj taký sa dovolá. Haló, kto tam? Ahoj, tu Michal. Michal, vítaj. A kde je oni? Ivan, smutný. Smutný, hrozný Ivan. Ivan zvykne volať ako druhý. Poďme na to teda. Pobrľať, hej? Pobrľať. A budeme už zastávať pri omyle prvom, dobre? Mm-hmm. Takže pobrľať môže byť poprevaľovať, pošibávať parípy zapriahnuté v kolimahe, povolikovať si, dopaľovať niekoho, príjemne stráviť svadobnú noc. C. Tvrdíš C? Mm. Maj sa pekne, ahoj. Čau. Mozart asi vyšliehol. Whip it, áno, whip it. Kto mal pesničku Whip it? Divo. Áno. Divo mali perfektnú pesničku Whip it a pochvaľovali si ju aj Beavis a Butthead, tuším. Whip it. Haló? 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 Ivan? Je tam oprava telefónov, prosím? To je slovenské telefóny. Haló? Á, dobre. Čaute. Haló? Kto sa dovolal? Ivan. To tušil. Nás neogábeš, lebo keď zvyknú poslúkači volať s tým, že halo a tvária sa prekvapenie, že čo sa deje, a ja obvykle sa spýtam, že prosím vás pekne, mohli by ste im poradiť, že ja mám taký problém, že neviem, kde sa predávajú ihly. A niektorí poslucháči z drevenia, lebo pôvodne oni mňa chceli rozčulovať, vieš, a zrazu ja ich s nejakými ihlami otravujem a to urobím len občas. Ivan? No. Ivan, poďme súťažiť, tak s tým pobrľať sa už, či pobrľať už by si sa mohol nejako... Pobrľať. Dogrúliť. Pobrľať je poprevaľovať, pošibávať parípy zapriahnuté v kolimahe, povolikovať si, dopaľovať niekoho, alebo príjemne stráviť svadobnú noc. Ivan, čo myslíš? To Bčko. Dčko? B ako Daniel? Daniel, hej. Ahoj. Čau. A tentokrát nebol sám Ivan, nejak sa dohovárali na nás. Niekoho tam mal. Ivan už nie je taký smutný. Odkedy počúva no. Rektime, aj priateľku si našiel no. už určite. No. Úplne to už zmenilo slávny, jeho život. No. My sme zmenili jeho život. Keby sme, vieš, keby stačí, sme... keď sa oženia, môže sa pobrúdať. Škoda, že nevysielame na nejakom RTL rádiu. Určite už by natočili o nás taký film, že ako sme dali dokopy nejakého pôvodne smutného, depresívneho Ivana s nejakou smutnou a depresívnou devčinou a on ju teraz z toho dostáva možno, vieš? Áno. A možno sú obidvaja až takí veselí, že o rok budeme zase riešiť, že prečo majú depresiu obidvaja. Haló? Ahoj, to je Michal. Michal, vítaj. Michal, podľa teba to pobrľať je teda čo? No, môžeš tiež možnosti. Poprevaľovať, pošibávať, povolikovať, dopaľovať, príjemne. Stráviť svadobnú noc. A? Tvrdíš A, poprevaľovať? Výborne, je to správna odpoveď. Jupi. Poďme na sihoď. Sihoď môže byť pasienok, ľudový výraz pre smrť. Piesčitý pustý ostrov uprostred rieky alebo povrazový most. Ten pasienok. Ahoj. Čau. To je po česky. Čo? A boli přátelé. Ako? A boli přátelé. Jaké a boli přátelé? Nepočuješ? Hudbu? Že ti počúvam slova, hudbu? Slova, ja nie, ja nepočúvam hudbu. Ja málo kedy počúvam hudbu. Aha. A doma už vôbec nie. Haló? Čaute, Brani na spol. Á, Brani, vítaj. No. No, tak za teba niekto zdolal pobrľať. Pobrľať, no. Tak buď frajer a trpni si na sihoď. Počkaj, ešte mi povedz tie možnosti. Sihoď bolo pasienok, ľudový výraz pre smrť obesením, takzvané choď si. No. Piesčitý pustý ostrov uprostred rieky alebo povrazový most. Čo dáme? Ale pozdiel ako. Žebraj povrazový most. Erika je to sadomaso z vašej partie. Erika. Počkaj, Erika. To je skoro ako Tajka. Erika. Keď si spomenul Eriku, tak mi napadlo, že Erika Badu nakrútila, má nový single s nejakým úplne absurdným človekom. Teda ten človek nie je absurdný, ale je to dvojica taká, že... Branin? Erika Badu, nechápeš? Nakrútila... Predstav si, ja neviem, že Kraftwerk featuring Lemmy Kilmister. Tak toto je, že Erika Badu je featuringovaná nejakým... Kým? Preboha? Nejakým rapperom. Nejaký... Nie, ale taký nejaký... Fotek alebo také niečo. Fotek. Úplne absurdná nejaká dvojica. Super. Nový single, Erika Badu. Mm-hmm. S nejakým takýmto. Haló? No, zdravím tu Milan. Aha, Milan, vítaj, takže si hoď.
Je pasienok ľudový výraz pre smrť, pieščitý pustý ostrov alebo povrazový most? Povrazový most. Tvrdíš povrazový most a máš od nás bičísko. Ahoj. Čau, čau. Čau. Haló? Nazdar, to je Branin na stôl. Branin, vítaj, Branin, tak ty máš veľkú vôľu vyhrať 16 konských síl. A prečo stále ty voláš? Ale zatiaľ vyhrávaš... Počúvaj, zatiaľ síce vyhrávaš konské, ale síly to nie sú. No? Konské biči sme mysleli, Sandra. Si, biča, áno. No, takže si hoď. Takže si hoď. Ešte raz. Pasienok, ľudový výraz pre smrť obesením, pieščitý pustý ostrov alebo povrazový most? C ako Daniel? No, to je, čo to je, ten ostrov? Piesčitý pustý ostrov. No, sme za ostrov. Tak je to správna odpoveď. Á, výborné. A teraz pokračuješ do tretieho kola bez straty kytičky a na konci ťa čaká odznáček s emblemem našej soutiaže. No, keď som mal, no dobre. Vidíš, odznáček s emblemem soutiaže by sme mohli mať. No, alebo aspoň nálepku. No. No. Na to CDčko by sme mohli mať nálepku, no. Že večer s Danielom a Flynnom. Alebo tú povestnú fotku, čo máme takú vydarenú, tak to by sme mohli urobiť taký obrázok. A my máme len vydarené fotky. A možno už tie nové sú aj na internete. Máme nové fotky spoločné. Haló, máte to vyhraté? No. Oni si tam šuškajú, no, šepkajú. Áno, tak počúvaj. No lebo si povedal, no nič. Tak počúvaj, ski vražiť, hej? Ski vražiť môže byť hotoviť svadbu, nenávidieť, skantrič, grlošiť alebo sfakliť. No D. D ako deata, hej? Áno. To je správna odpoveď. Grlošiť znamená ski vražiť. Ski vražiť. A napokon trlica. To je to vreteno, alebo takéto. To B. Domáci nástroj z dreva na trepanie konopy a ľanu je no, trlica, hej? No. Máte konské, tentoraz máte už konské CDčko, 16 Horsepower, CDčko je vaše, obsahuje 13 piesní a ja ťa poprosím, aby si ostal na linke, Branin. Máte tam takú nejakú oslavu, alebo? No, takú, že prázdny bída, ožierate sa, nie? Ne, my sme sa ožierali na mesti Slobody. Hey. Aha. Čo si to použil za výraz vlastne, Flynn? Tak dávajú si počapiť. Spoločensky sa unavujú. No určite, my tu rozoberáme práve Kanta, Kantovú teóriu. Ničeho, že čo to rozprával vlastne ten Zarathustra. Aha, Nietzsche, jasné. Že o tých jeho fúzok, že rozoberáme veľkosť a účinok. Aha, tak. Že keď si ich namočí do piva, že či sa dá vypiť potom. Ja? Ja teraz vôbec neviem, o čom ste asi 30 sekúnd rozprávali. Ja som sa tu Ale tak vieš, inteligenti pokecali. Nie, sorry. To bol vtip. Dobre, napokon ja to mám v rukách, takže majte sa, ahoj. A zostaň na linke.